Mestská rada sa na svojom rokovaní zaoberala aj návrhom zmluv upravujúcich pôsobnosť mestskej polície v Prešove. Poslancom prekážalo to, že ceny, ktoré navrhol náčelník mestskej polície a ktoré by mali platiť susedné obce, boli príliš nízke a podľa nášho názoru nepokrývali náklady, ktoré by mestská polícia s výjazdmi do Ľubotíc a do Vyšnej Šebastovej mala. Otázka je, aby sme sa dohodli na výške týchto nákladov, pretože nejde iba o plat policajta, ale treba ho aj vyškoliť, treba ho aj ošatiť, treba mať auto, bežné prevádzkové náklady a tie by mali byť asi o niečo vyššie. Záujem o poskytovanie služieb má viacej obcí ako len Ľubotice a Vyšná Šebastová. Avšak obce sú veľmi citlivé na cenu týchto služieb a predpokladám, že ak by mali platiť skutočné a reálne ceny, tak pravdepodobne tieto obce za takýchto podmienok o služby prešovskej mestskej polície zaujímať nebudú.